Cesta do neznáma. Erik bol vždy veľmi zodpovedný, aj keď mal len 16 rokov. Keď jeho rodičia prechádzali ťažkým obdobím, mal pocit, že musí byť silný. Rozvod jeho rodičov ho zasiahol viac, než čakal. Kým jeho otec odišiel, Erik musel zdieľať izbu so svojím mladším bratom, čo pre neho bolo náročné. Keď jeho otec zanechal prázdnu izbu, Erik sa cítil, ako by sa celý svet zrútil. Nevedel si predstaviť, ako to bude ďalej, ale rozhodnutie nebolo na ňom. Jeho mama, ktorá sa snažila vyrovnať s novou situáciou, si našla prácu v miestnom obchode, ale ani to nestačilo na pokrytie všetkých výdavkov. Erik vedel, že musí prijať zodpovednosť za svoje činy a pomôcť doma. Nechcel čakať na to, kým sa veci vyriešia samé, preto sa rozhodol, že urobí krok, ktorý zmení jeho život. Jedného dňa po škole, keď si všimol, že mama sa stále sťažuje na peniaze, rozhodol sa ísť do mesta a hľadať si brigádu. Niečo musel nájsť, aby pomohol. Uvedomil si, že nie je dosť starý na to, aby mal pracovné skúsenosti, ale rozhodol sa nevzdávať sa hneď. Po niekoľkých dňoch sa mu podarilo nájsť prácu v miestnom obchode s potravinami. Jeho úloha bola jednoducho roznášať letáky. Ráno vstál o 5:30 a bežal na zastávku autobusu, aby sa dostal na svoju prvú šichtu. Ručne roznášal letáky po celom meste. Spočiatku sa cítil veľmi neisto. Bol unavený a občas mal pocit, že to nezvládne. Ale každým dňom si začal uvedomovať, že každý krok, ktorý spravil, je o niečo bližšie k zlepšeniu jeho života a pomoci mame. Po niekoľkých týždňoch však dostal ponuku na prácu v miestnom obchode, kde začal pracovať ako pomocník v sklade. Už tam to nebolo len o roznášaní letákov. Práca zahŕňala organizovanie regálov, komunikáciu so zákazníkmi a koordináciu dodávok. Erik sa začal učiť, ako správne komunikovať so zákazníkmi, ako sa správať k starším ľuďom, ktorí prišli po celý život nakupovať do toho istého obchodu. Naučil sa aj, že byť zodpovedný neznamená len odpracovať hodiny, ale prijať aj ducha práce, kde sa prispôsobíš požiadavkám a zostaneš pozitívny, aj keď veci nejdú podľa plánu. Erik začal rozumieť tomu, že práca nie je len o peniazoch, ale aj o sebarealizácii. Uvedomil si, že to, čo robí, má dopad aj na ostatných ľudí. S každým novým dňom sa cítil stále silnejší. Zároveň sa začal starať o svoju školu, aj keď bol unavený, aby zvládol povinnosti a udržiaval svoje vzdelanie na dobrej úrovni. Stal sa zodpovednejším a naučil sa organizovať svoj čas, aj keď mal len málo času na oddych. Jedného dňa po niekoľkých mesiacoch tvrdej práce prišla mama k Erikovi s obrovským úsmevom. Hovorila, že sa jej podarilo získať lepšiu pracovnú pozíciu a že sa dostali z finančných problémov. Bola veľmi vďačná Erikovi za to, že nikdy neprestával veriť v ich rodinu. Keď sa Erik vrátil domov po svojej poslednej zmene v obchode, mama ho objala a povedala: "Vďaka tebe, Erik, sme to zvládli. Si silný viac, než si vieš predstaviť." Erik sa naučil, že život nie je o tom, čo máš, alebo aké ťažkosti máš pred sebou. Je o tom, ako sa vyrovnáš so situáciami, ktoré prídu a ako sa rozhodneš na ne reagovať. Keď prejdeš cez svoje vlastné obavy a nevzdáš sa, život ti môže ponúknuť oveľa viac, než si kedy myslel.